Keď je preukázateľné, že pán Kiska má vzťahy k scientologickej cirkvi, zaujímavé, človek, ktorý je blízko k scientológii, KDH-kom to nevadí. Je tam kandidát, ktorý má veľmi blízko k sekte, ktorá chce ovládnuť celý svet. Je tu veľká blízkosť k sekte scientológov, čo je veľmi nebezpečné. Ja verím, že vyjdú na povrch informácií o prepojení pána Kisku na scientológiu. Dôkazy sa tak či tak nepriamo už v médiách objavili. Tak dobré, aby sme nehovorili o pánovi Kiskovi. Pán Fico, keď sme pri vás, aj vy ste verejnosti priblížili svoje detstvo počas tejto volebnej kampane. Povedali ste, prešiel som svätým krstom, svätým príjmaním, aj birmovkou. V roku 1986 ste sa stali členom KSČ s vlastným potvrdením, že ste prísny ateista. Dovolte otázku. Ste teda ateista alebo kresťan katolík? Ak dovolíte, pokiaľ ide o otázku viery, to považujem za súkromnú vec a ja sa nebudem spovedať pred nikým, či verím Boha alebo neverím Boha. Tak čo je pán Kiska? Je buddhista, alebo je blízko židovskej viery, alebo je scientológ? My chceme všetci vedieť, kto ste, či ste buddhista, či ste žid.